Mali ste akciu však? On o tom nevedel? Sľúbila si, že začneme podnikať legálne. A však, o akej akcii to stále hovoríš? O tej, ktorú ste zakrývali dymovnicou. Jaj, ty myslíš to malé kontrolné hasičské cvičenie? Tuto Jerguš a žene mali taký nápad. Prosím ťa, Emil, snažím sa rozprávať so svojou budúcou manželkou. Čo je v tej obálke? Určite na referendu. Výborne. Má ešte niekto nejakú blbú výhovorku? Čo je v tej obálke? Sú v nej peniaze. Aké? Z akcie, ktorú sme robili pre Ninu. Gratulujem, prišiel si na to. No, zaplatila dobre, vieš. Pašovali sme také historické artefakty a ja ako znalec historického umenia... Krišo, prosím ťa, ja ti to vysvetlím. Nie, ďakujem. Ja už som všetko pochopil. 5 minút, prosím. Dobre, ale už mi neklam. Nebudem. Poďme do babkynej izby. Prosím ťa, poď. No, nevyzerajú ako dvaja ľudia, ktorí by si slúbili večnú lásku. Nemôžeš si aspoň raz zakusnúť do jazyku? Vieš čo, Emilko, ja idem do garáže a vyleštím si tú dýku. Tu na mňa každý len zjape. Ide ty, zatará si jeden. Počúvaj, ale ten Krišo, on naozaj chce, že by my prestali s pašovaním. Že sám si počul. A to čo, budeme pestovať zeleninu a predávať za kopejky do veľkoskladu? Ten Drahoš mu vyčísil mozog. Ženia, čo ak sa rozídu? Nie, Emilko, nie. Neboj sa. Veď oni sú mladí ľudia. Oni sú len nervózni pred svadbou. Hej. Spomeň si na Mikitu a Lidiu. Hej, aké to bolo. A teraz, boží ľudia.